si prútie, najlepšie je ročné, maximálne dvojročné z Brejes, alebo z Brezy, aby som sa spisovne vyjadril, a klasické záhradné nožnice na konáre. Brezy budeme si triediť a obstrihávať vlastne, aby to bolo vidno, takéto pupíky z toho dolu, aby to neskôr neškriabalo do rúk. Striháme si to dolu a urobíme si určité dĺžky. Starí majstri to zvykli robiť tak, že vyberali vlastne po jednom konáriku, že sa to obstrihalo dolu a zbytkový konárik orezávali nožom. To sú tzv. Orezávané metly. Ale my budeme robiť trošku novšiu techniku, aby ste videli, ako teda sa dajú metly robiť aj jednoduchšie a prakticky bez nákladov. Konáre si vlastne budeme triediť podľa veľkosti. Príliš malé sa nám nehodia. Budeme si robiť malé, vlastne väčšie, ktoré neskôr pôjdu do tela a budeme ich ostrihávať tak, aby nezavádzali. Budeme si robiť veľké a malé, ostriháme si vlastne z celej hraby. Ono to ide pomerne docela rýchlo, keď si človek kúri v dielni a nemá ako inak zabiť čas. Ostáva nám vlastne minimálny odpad z toho. Keď už máme nastrihané dané množstvo, netrvá to dlho, ale nemohol som to dať celé na video, lebo nie každý má chuť pri tom sedieť do konca. Väčšinou to prepne, takže to budeme pauzovať a tak zrýchlený proces si ukážem. Budeme vlastne kombinovať tie dlhšie s tými kratšími. Urobíme si jednu viazaničku. Viazaničky na jednu metlu potrebujeme tak 3 dávať. Čiže zoberieme si najprv tie najdlhšie. Dávame si ich tak, aby vlastne vrchovec vychodil prakticky rovno, takže si to trošku ešte upravíme. Zatiaľ to stačí. Najhoršie na tom je, že to človek musí držať v ruke. A celý čas sa to vlastne jednou rukou vždy stláča, aby sa to udržalo pokope. Je lepšie si tie dlhšie nahávať, ktoré neskôr budú slúžiť vlastne ako rúčka. Ukladáme si a vždy si kontrolujeme, ako nám vlastne do tej jednej časti vychodí takú korunku, si spravíme vlastnú. Štetina na zametanie. Keďže dlhé vychodia príliš riedke, tak ich musíme trošku sklbiť s tými tenšími, menšími, ktoré sme si ostrihali. Takisto si ich dávame nejak do 3/4. Už sa nám to trošku pekne zhusťuje. No, dosiahli sme vlastne z jednej časti takúto zametaciu plochu, štetinu. Teraz použijeme plastové vlákno, ktoré sme si predtým vyrobili. Už spôsob viazania, ten ukazovať veľmi nejdem, to si musí každý prísť na to sám. Každý má svoj spôsob a vlastne takýmto štýlom sa to prehadzuje. Normálne by sa použil drôt, klasický oceľový drôt. Ale keďže chceme šetriť a použiť materiály, ktoré máme dostupné, teda fľašu zo smetí a z odpadu a drevo z výhonkov, alebo z náletových bries. Samozrejme, že nemôžete ísť do vody len tak, aby pili nejaké brezy. Treba použiť náletové ročné, ktoré sú na to najlepšie. A vykrúca sa to dookola, pričom sa to stále trošku doťahuje. No, na konci si to zakončíme. Ešte stále to nedrží, ako by to malo byť. Každý si teraz povie, že však to nebude držať. No, drží to v kope akoby tak z časti malo. Toto neskôr odstránime. Teraz vám ukážem, čo vlastne sa s tým robí. Niektorí ste to už mohli vidieť vlastne na stránkach YouTube.
ako si chalaniskovia vyrábajú takéto vlákno rôznymi prípravkami, spája sa s tým drevom, spájajú sa s tým rôzne koly, vyrábajú si z toho nejaký záhradný nábytok a tak. A tu nám postačí klasická teplovzdušná pištoľ. Digitálna je už prežitok, ale v rôznej dielni je lepšie mať digitálnu. Keďže dielňa není garáž, lebo v garáži sa opravujú autá a v dielni sa robí všetko. Nastavíme si nejaké stupne. A vlastne teraz to plastové vlákno, neviem, či to bude vidieť, budeme zatavovať. Plastové vlákno nám pekne sťahuje. Každé jedno vlákno si vlastne prejdeme a pekne si ho zatavíme. To plastové vlákno sa správa, ako keď naliete horúci čaj do plastovej fľaše. Vlastne sa to zmraští a stiahne to tú halúzinu, ktorú sme použili. Preto pri strihaní je lepšie občas zvoliť aj väčšiu hrúbku, lebo keď sa to zmraští, tak ak by to bolo príliš tenké, ono sa to roztrhne tým natahovaním. Predsa len je to plast. Taký ten uzlík, aký si každý vymyslí na to, sa jednoducho zataví, on sa stiahne do seba. Neskôr ho upravíme ešte letovačkou. OK. Máme vychladnú teplovzdušnú pištoľ. A vlastne teraz to, čo sme spravili, ten materiál, tak je vidno aj tú pohybnosť, ako to drží. To proste ten materiál robí to, čo má. Zakončenie si odstrihneme a je lepšie zatavovať tieto ostré hrany potom letovačkou, aby to človeka nepolezalo, keď to bude držať v ruke. A teraz si to prejdeme, vlastne vystrihajú sa všetky prebytočné veci. Je lepšie mať také ostrejšie nožnice ako ja. Aby to aj esteticky ukázalo. Vlastne všetky hrče, čo trčia, alebo čokoľvek vás pichne do ruky, tak to treba odstrániť stade. Trošku to dať pod nejaký úhol. Nožnice mi veľmi nepomáhajú, no ale nevadí. Je tu lepšie. Robíme si to zase len do 3/4. Nahávam, viaže sa to len do 3/4 časti. Vrchnú časť potom vlastne dokončíme priebežne podľa toho, aká dĺžka nám vyjde, lebo keďže to musíme spojiť z 3 častí, tak to uvidíme až po výslednej fáze, keď si urobíme takéto kusy minimálne 3. Keď už máme vlastne vyrobené 3 také kusy, také pekné, ako povedal kamarát, že vianočné metly, tak si ich s takouto štetinou by sa len veľmi ťažko dalo zametať, akože šlo by to, ale je to strašne slabé. Už keď to človek robí, tak si spraví metlu poriadnu. Buď s ňou môže poriadne zametať, alebo môže žena na nej odletieť, veď to je v podstate jedno. Takže, spojíme si ich a vždy si hľadíme na to, aby to nejako esteticky potom vyšlo dokopy. Takže si ich spájame, najprv sa nakrúti na jednu to vlákno, potom na druhú, potom na tretiu, spojí sa to spolu. Nádorne to opäť budeme robiť cez pauzu, že ja si natiahnem to vlákno. Máme si peknú červenú. Peknú červenú si dáme. Začneme ako keď začíname na prvej metle. Nahodí sa vlákno, robia sa do 3-4 otočky, nahodí sa ďalší kus. Samozrejme zatahujeme až keď to máme všetko spravené. Za jedno je to horúce a za druhé by to nebolo veľmi efektívne s teplovzdušnú pištoľ stále štartovať, predsa má len 3000 W a elektrika nie je najlacnejšia. No, a jednoducho si ich spojíme. A opäť platí to, že to stále držíme pri jednej ruke. Nejaké prístroje na to vymýšľať, veľmi nemáme čas. Jedná sa o čo najjednoduchšie využiť materiály a čas.
urobíme si dve. Pridáme tretiu. Pridáme tretiu. Už sa to začína trošku podobať na metlu, ale ešte stále to nie je ono. Až po zatavení to vlastne vypadá ako metla, ako by sme chceli mať. Tak toto keď sa stane, tak je to dosť prúser. Slabší materiál. No, plastové vlákno som si myslel vymeniť za priehľadné, lebo nie každá fľaša sa hodí ako materiál. Od niektorých výrobkov sa nehodí vôbec, lebo ten plast je príliš tvrdý, takže v takom prípade je ju lepšie vyseparovať. Ale už keď ju nájdete v prírode, že taký dobrák ju zahodil, je lepšie ju zodvihnúť a zaniesť do toho smetného koša na separovaný odpad. Postupujeme vlastne presne takisto ako pri spájaní jednej tej časti, len teraz ich dávame dokupy, že je to hlubšie a vždy si ich trošku sťahujeme. Predsa len robíme s materiálom, ktorý síce v tomto ročnom období nemá až tak miazgy, ale časom trošku zoschne. Čiže to, že my to zatavíme tou palnou pištoľou, teplovzdušnou pištoľou, neznamená, že to bude držať. No, kvôli tomuto musia vlastne ostať tie konce voľné. Lebo teraz si budeme určovať vlastne tú hrúbku, aby to nebolo príliš veľa do ruky. Takže opäť si to zakončíme, aby sme mohli začať strihať. No a vlastne si ju zatavíme zase klasicky. Dávame si pozor, aby sme to spodné vlákno, ktoré sme použili na tých troch častiach, neprepálili. Čiže ho budeme zatavovať len tak, aby sa vlastne rátal. Vidíte, ako pekne sa to sťahuje ten materiál. Je to názorne vidno na tomto kúsku, čo to vlastne robí s tým plastom. Keď sme si to natavili, opäť si to skontrolujeme, teda kusy, ktoré vyčnievajú, si obstriháme, takisto si kontrolujeme hrče, kde sú najviac, tie môžeme prípadne zrezať urezávačom. A teraz je podstatné, keď si metlu chytíte, aby ste ju mali za čo držať tu hore, aby sa nemysleli dávať násady a vlastne všetko ostatné, čo je zbytočná váha. Takže si to pomaličky do estetiky ostriháme, aby to šlo. Musíme dávať samozrejme pozor na to plastové vlákno, aby sme ho neprestrihli, lebo už keď je natavené, aby sme ho prestrihli, tak už to není moc dobré ho opraviť, repasnúť. Robíme si vlastne ako budeme chcieť, aby vypadala výsledná rúčka, prípadne si to môžeme ponaprávať, poprepletať. No, bude to úplne super. Jasné, že každá metla je svojím spôsobom originál, lebo ani jednu neurobíte rovnako. Konáre takisto nie sú všetky rovnaké, takže využívame materiály, ktoré máme. Dobre, toto si zastrihneme potom. Alebo teoreticky to môžeme zrovnať aj hneď. Teraz vlastne použijeme to hlubšie vlákno, ktoré sme si predtým odstrihli, ale pôjdeme opačne, pôjdeme trošku nadol. Takisto nejaký uzlíček šťastia sa tam spraví. Každý na aký má chuť. Nesmie sa to dávať príliš vysoko, nejakých 8-10 cm od najvyššieho bodu, lebo keď sa to zataví a tá metla sa bude pohybovať, tak by to potom vyskočilo a robota vyjde na vnívoč. Takže si to pomaličky, opäť si to doťahujeme, toto vlákno už nesie, dúfam, že to neskončí tak ako to predtým. No, takisto si to natavíme, pekne si to kontrolujeme, či nám to pekne dolieha, ako má. Prejdeme si ešte spoje. Všade je to vrzga viacej ako má, to ešte môžeme pretaviť, keď sa to stiahlo, predsa len sa to násobne omotávalo.
ochladne, tak si to môžeme trošku prejsť dorezávačom, vlastne hrče a nejaké estetické úpravy na tom urobiť, aby to vypadalo. Skoro som si vlákno rozrezal. Hlavne tu hore, kde sa to bude držať, lebo nepríjemné, niekdy človek robí v rukaviciach, aj keď sneh odhrňa. A to posledné si môžete buď zastrihnúť do roviny, do jednej časti, aby to tak netočalo, že dva točia vysoké a ako sa komu bude páčiť. No, vlastne teraz nám vznikla, ešte nie je dokončená, ale vznikla nám nejaká metla. Keď to otrusky musíme poostrihávať, aby to nezavádzalo a nešpatilo. No a vznikla nám vlastne celkom veľká metla na danú výšku, hej, napríklad pre mňa ja mám skoro 2 metre, takže nemyslím sa až tak krčiť k nej. Pritom stále je pohybná, hej, že to drží. Teraz si nejakým krátkym alebo odpadovým kusom, ktorý nám ostal, napríklad aj ten červený nepodarený materiál, tak si spravíme, aby to nebolo také rozvetvené, lebo nikdy sa s tým zametať nedalo. Nikdy si to potvíme. To už je len taká estetická záležitosť, ale osvedčilo sa, že sa lepšie s tým vlastne zametá. No dobre, to by malo stačiť. A vlastne tak opatrne si prejdeme celú tú štetinu dookola. Všetky tieto, čo obstávajú, tak trošku stiahneme. No keď to aj sa otrhne, tak je to nezávislé, tam namotané, je to jedno, ale ak sa metla nebude používať, trochu vyschne a tento materiál môže ísť dolu. Tento kus vlastne plastového vlákna sa môže otrhnúť dolu, lebo je nezávislý od rúčky, že metla sa vlastne nerozpadne. Samozrejme, aj keď sa zoderie, tak sa môže dať dolu. Klasicky sa to tak jemne zataví opäť pištoľou. Aby to stiahlo. No ja som to stiahol trošku viac, niekedy je lepšie to trošku menej spraviť. Aby to nevyzeralo zase tak ako na silu stiahnuté. Upravíme vlastne taktoré vlákna, ktoré ostali, tak si ich trošku upravíme, spravíme tomu tuhý strih, kaderníci vedia, o čom hovorím, ja sám neviem, o čom hovorím, ale treba to trošku ostrihať, aby to aj vypadalo. No, vznikla nám vlastne metla, do ktorej sme investovali iba svoj vlastný čas. Trošku sme možno odľahčili prírodu zo zozbieraných fliaž. Každý si dá otázku, čo potom, keď sa metla zoderie? Čo potom? Konáre sú prírodný materiál, to sa rozloží, alebo to môžete spáliť v peci. Stačí to len rozmrviť, predsa len brezové drevo, keď 2-3 roky postojí, tak je už úplne rozlámateľné. Zvyšok do plastových fliaž kľudne môže ísť. Čiže 2-3 roky oddialíte takú fľašu, aby sa to nehromadilo niekde na skládkach. Vlastne dá sa s tým už hneď zametať, ako človek potrebuje. Vynikajúce na sneh. To má dvory alebo maštale. Alebo kto nemá na čom si zajazdiť, tak si spraví takúto metlu. A môže sa na nej aj voziť.